OK. Takže performance alebo výkon. Volám sa Milan Lukáč alebo Miňo, robím pre ICOS, ako vidíte. Chcel by som niečo o performance povedať. Performance 101, zistil som, že nie každý tomu rozumie, tak sa ospravedlňujem za amerikanizmus. Základy performance, hej. Takže dneska nechcem hovoriť o niečom špeciálnom, v Drupale nejaké úžasné optimalizácie a úžasne optimalizovaný kód a SQL guru a neviem čo byť. Jednoduché veci, základné veci, na ktoré veľakrát zabúdame, keď robíme s Drupalom a potom máme problémy, že príde zo pár ľudí a shodí mi stránku veľmi jednoducho, alebo zrazu mám nejaký nový post na webe a celé to padne. Chcel by som sa zamerať na veci, ktoré netreba šahať, veľmi technické veci. V prvom rade konfigurácie alebo základné veci, čo sa performance týka, trošku kód, trošku o developmente, trošku o databázach a tak. Ale predtým, než čokoľvek o Drupale, tak si myslím, že je dôležité začať iným ako samotným Drupalom. Lebo samotný Drupal, alebo tie technické riešenia, čo vymyslíme, predpokladajú, že vieme, čo chceme dosiahnuť, ale najprv musíme teda vedieť, čo chceme dosiahnuť. A ja mám zo pár otázok, zo pár vecí, nad ktorým sa treba vždy zamyslieť predtým, než sa človek pustí do optimalizácie v Drupale. Začal by som otázkou, kto sú užívateľia. Vždy treba vedieť, keď mám nejaké problémy alebo chcem riešiť performance so stránkou, kto mi chodí na stránku. Či sú to, hlavne by som povedal, autentifikovaní alebo anonymní ľudia, pretože od toho sa odvíja všetko. Keď potrebujem optimalizovať pre prihlásených, tak tie veci, čo potrebujem spraviť, preto sú úplne iné, ako keď môžem optimalizovať alebo kešovať alebo čokoľvek robiť pre anonymov. Takže otázka číslo 1. Veľakrát odpoveď je, že je to kombinácia. Samozrejme, vždy je to kombinácia, nechodia nám len prihlásení. Môže byť, že len anonymovia, keď vôbec nemáme prihlásenie na stránku, ale väčšinou je to kombinácia, ale treba si uvedomiť, že niekedy zo pár ľudí, zo pár percent návštevnosti vytvorí väčšinu loadu, väčšinu trafiku a to spôsobuje najväčšie problémy. V takých prípadoch toto ľahko sa dá odhaliť cez Google Analytics, hej, čo kde ľudia robia, alebo nejakými profilingovými tulmi, o tom trošku neskôr. Otázka číslo 2. Čo chcú tí ľudia? Ale veľmi často sa mi stáva, alebo na našich projektoch veľmi často stáva, že zákazník príde a povie, že toto je najdôležitejšia feature na stránke, toto musí frčať perfektne, to vždy musí ísť. A potom o pár mesiacov, alebo týždňov, alebo v developmente zistíme, že vôbec nie. Mali sme projekt, kedy nás zákazník presviečal, že nech spravíme funkcionalitu, ktorá sa mala vyvíjať 3-4 mesiace, niekoľko ľudí, stalo by strašne veľa peňazí. Presvedčili sme ho, že nech spraví len 2-3 týždňový sprint, nejakú základnú funkcionalitu, dali sme to von a zistili sme, že užívateľia jeho stránky to vôbec ich to nezaujíma. A on chcel na to minúť kopu prachov, optimalizovať a neviem čo, a vôbec to nebol problém. Musí nám byť jasné, čo tí ľudia na stránke chcú. Pretože darmo budem optimalizovať homepage, keď homepage nerobí žiadny problém, ľudia chodia, na homepage možno ani nechodia, chodia rovno na nejaké podstránky, chodia na fórum napríklad a darmo budem optimalizovať a riešiť performance homepage, keď niečo úplne iné je problém. A tretia, čo s tým všetkým spravím? Keď viem, kto chodí na stránku, čo tam chce, tak ako to poriešim, ako poriešim problémy s performancom. A už som povedal, pre anonymov môžeme kešovať, pre autentifikovaných až tak veľmi nie, potrebujeme optimalizovať a nasadzovať iné techniky alebo čiastočne kešovať a tak ďalej. Dobre, toľko len tak trošku filozofie. Drupal. Poradie týchto vecí, čo som tam napísal, ku ktorým sa trošku chcem dneska vyjadriť, nie je náhodou. Myslím si, že v takomto nejakom TCA poradí by sme sa mali pozerať na veci, keď chceme si pozrieť nejaký checklist si spraviť, že čo všetko potrebujem poriešiť predtým, než si poviem, že stránka môže ísť von, alebo že som poriešil nejaké problémy, ktoré mám. Development je na konci, lebo to priamo nesúvisí samozrejme s našou stránkou vonku.
Konfigurácia. Koľkokrát takto vyzerá Drupalový web? Zapneme views, zapneme kontext, panels, neviem, 170 modulov, to není nepreháňam, akože robili ste na projekte, kde ste mali 170 modulov. Veľakrát neupracujeme po sebe, ako detská izba, nevybral som ten obrázok náhodou, hračky, hej. Hráme sa, však niečo prototypujem, porobím a musím ísť na ďalší task. A zostane tam view, zostane tam modul, ktorý som nepoužil, zostane tam kopa bordelu. Mohlo by to radšej asi vyzerať takto. Samozrejme, teraz trošku hovorím o ideálnom svete, ale ten mindset by tam mal byť od začiatku. Vždy, keď niečo robíme, riešenie performance problémov začína už tu. Hej, ten mindset by mal byť taký, že keď niečo robím a nepoužijem to, alebo hej, proste upratovať po sebe, robiť veci tak jednoducho, ako sa len dá, a neprekomplikovávať veci. Konkrétne, tá červená, prečítam. Zopár vecí, konfigurácia, najjednoduchšie veci, nemusíte prakticky nič vedieť o Drupale, alebo veľmi málo, na to, aby ste vedeli poriešiť obrovské množstvo problémov. Samozrejme, treba začať nezmysly povypínať to, čo som povedal, treba začať vypnutím development modulov, ako je devel, vypnúť, čo ja viem, views, UI, netreba v produkcii. Predpokladám, že nikto z nás, dúfam, že nikto z nás neexperimentuje s viewmi v produkcii. Keď si to skúsime niekde na developmente, dáme to na staging prípadne a potom to dáme do produkcie. Nebudeme asi pridávať filtre na view v produkcii. Povypínať takéto veci, prekvapujúco veľa to robí. Viem, že toto sú úplne najjednoduchšie veci, možno, že niektorí tu sedíte a poviete si, že jasné, to sú základy, sorry. Ale áno, treba tým začať. Treba si byť istý, že naozaj nezmysly mám povypínané. Hovorím devel, UIčkové moduly. Watchdog na syslog, to už je zaujímavejšia vec. Poznáte syslog? Je v jadre, nie je to až taký známy modul. Watchdog je zapnutý by default, máme tam kopu vecí. Ak niekto zrobí s commerceom, tak viete, že napríklad commerce má tendenciu vyrábať strašne veľa messageov do Watchdogu. Robil som na projekte, kde sme jednoducho museli vypnúť Watchdog, lebo bol absolútne nepoužiteľný a používali sme nakoniec len akviacký live feed, lebo proste tých logov tam bolo toľko z commerceu, keď jedna objednávka tam bola, asi sekundu by bolo vidieť v tom logu a už potom prišlo ďalších 100. A v tom prípade syslog môže veľmi pomôcť. Odbremení databázu, samozrejme, zaťaží trošku disk, ale tak to väčšinou nebýva až taký problém na zapisovanie file systému, skôr databáza je problém. Takže to je zaujímavá vec, na čo sa treba pozrieť. To červené je update manager, preto to je červené, lebo to je trošku také kontroverzné, lebo update manager čekuje updaty modulov, teda či sú nové verzie a security updaty. A povedal by som, že v mnohých situáciách ho môžeme vypnúť, pretože zbytočne čekuje na krone. Napríklad, ak máte stránku, kde vám beží solar a na krone sa indexuje veľa nód a nemusíte mať veľa užívateľov, stačí, že máte veľa nód a chudák solar nestíha indexovať na kronoch, tak možno, že to je situácia, kedy vypnúť update manager. Červené to je preto, lebo to je nebezpečné, samozrejme. Zabudnem, že je nejaký security release. V tom prípade treba si sledovať, samozrejme, security news, čo je ten kanál na Drupal.org. Views používame asi všetci. Cacheovanie views. Kto používa cacheovanie views? Ktoré ponúka samotný views. OK, super. Views má perfektné mechanizmy na cacheovanie. Rovno z modulu sa dajú cacheovať celé page alebo query resulty na základe času. Po nejakom čase teda expirujú tie cacheky. Ale je modul, tomu sa dostanem neskôr, jeden veľmi dobrý modul, ktorý toto rozširuje. Optimalizácia viewov, znie to strašne majestátne, až by som povedal. Nie. Optimalizácia viewov je veľmi jednoduchá vec. Všimli ste si niekedy, že rýchlosť viewov sa rapidne mení podľa toho, v akom poradí sú napríklad filtre? Príklad. Ak máte stránku, na ktorej je veľa obsahu, veľa nód, a potrebujete view, ktorý vám vyfiltruje
všetky nódy pre daného užívateľa s daným taxonomým termom. Teda nie, taxonomý term je na, to, na tej nóde, nie na tom užívateľovi, hej? A podľa toho, aké sú dáta, veľmi rapidne sa dá ovplyvniť výsledok tohto view, ako dlho beží query, pretože keď najprv budem selektovať, keď napríklad viem, že užívateľia majú tendenciu mať strašne veľa obsahu, že mám 5 užívateľov a 7000 nód, tak keď budem najprv dávať filter užívateľa, tak mi to len odselektuje z resultu pár percent, dajme tomu, že 5 sú, tak 25%. A následne potom robí search na taxonomy termom. Ale keď viem napríklad, že mám 10 000 nód a 30 000 userov, tak podľa usera je asi skôr vhodné hľadať najprv, pretože viem, že user bude mať možno 3 nódy, jeden, a ako náhle mi prejde prvý filter, tak už ďalej view pracuje iba s rezultom s troma nódami. A robí to veľký rozdiel. Keď si pustíte, zapnete vypisovanie queries do views a skúsite si to pustiť priamo v databáze, tam sú veľmi rapidné rozdiely, samozrejme nie pri pár desiatkách nód, ale s týmto sa treba pohrať. Podarilo sa mi pri špecifických situáciách sa mi podarilo dosiahnuť obrovský, masívny rozdiel, že tretinové časy, aj niekoľkonásobne menšie časy, len tým, že správny filter bol prvý. A samozrejme, toto už trošku chce rozmýšľania, treba vedieť, treba predpokladať, aké sú alebo aké budú dáta, trošku si spraviť analýzu, porozmýšľať nad tým. CDN-ko, Content Delivery Network, možno, že nie až tak široko používaná vec. Je tu niekto, kto nevie, čo je CDN? OK, CDN-ko je na to, aby som nemusel mať médiá rovno vo svojom webe, ale aby som ich mohol ťahať z cloudu. Čiže šetrím si file system, šetrím si traffic, load time, ja čo ja viem. Známe sú Cloud Dinery, aj ich viem, jak sa volajú ďalšie. Dobrá vec na to, keď máte proste veľa obsahu, veľa obrázkov na stránke, offloadnete si to niekde do cloudu a nie je to ani veľmi drahé. Cloud Dinery má pomerne lacné plány, takže na to by som sa tiež pozrel. Server, dobre, samozrejme typický škaredý server. Veľmi zrýchlika základy requirements pre samotný Drupal aj pre PHPčko treba si čeknúť. Veľakrát sa stane, že zabudneme, je úplne jednoduché veci. Neviem, koľký z vás si riešite vlastné hostingy, alebo máte virtuálne. Je to sranda, že je tam veľa toho, čo na optimalizovanie, je tam strašne veľa konfigov, čo sa dá s tým hrať. Dobre je si zistiť, čo je problém, či to je CPUčko, či RAMka, na to sa dá použiť profiling, zistiť, kde je bottleneck, kde sa treba pozrieť, kde treba pridať možno hardware, alebo tú časť optimalizovať. K tomuto sa nechcem veľmi venovať. Cacheovanie. Veľmi rád by som to robil takto. Cacheoval by som všetko, pretože potom je všetko ultra rýchle. Samozrejme, nedá sa to, máme dynamický obsah, vytvára sa obsah, refreshuje sa obsah, referencie sú potom na obsah a potom to nesedí, je nekonzistentné dáta, samé problémy. Ale je to asi najsilnejší nástroj pri performance v Drupale. Samozrejme, základ je Drupalová cache, page pre anonymov a bloky. To je úplne základné. View majú tiež cacheovanie, o tom sme už hovorili. Tam by som teda spomenul ten modul. Volá sa Views Content Cache, ktorý rozširuje nastavenia viewsové nastavenia cacheovania podľa času a mení to zmení to na základe obsahu. Čiže môžete si nastaviť, že výsledok môjho viewu sa refreshne, keď je pridaná noda nejakého konkrétneho typu. Napríklad mám zoznam artiklov, dám ich nakešovať, ale tento Views Content Cache modul mi umožní, že keď sa pridá akýkoľvek artikel, tak tá page sa invaliduje a refreshne sa vygeneruje sa na novo. Keď sa to dobre nastaví, tak tie kešky môžu neuveriteľne dlho byť validné. Môže byť, že jeden človek príde a týždeň vyrobí sa tá cacheka pri jeho prvej návšteve a týždeň bude validná, pretože sa žiadny artikel nevyrobil a to je obrovský rozdiel. Tam sa zase dá robiť separátne, či chcem cacheovať
iba query result alebo samotný HTML output. Varniš. Ja som vymyslel takú vec, kolegom sa to strašne ľúbi. Varniš, pomalej stránky sa zbavíš. Varniš je strašne silný nástroj, nie vždy použiteľný. Najväčší problém je, že len pre anonymov funguje, samozrejme. A sú nejaké halúzne nastavenia, ako sa s tým dá pohrať, ale v prvom rade je to kešovanie pre anonymných užívateľov. Kto nevie, čo varniš, je to reverzná proxy, ktorá spraví to, že si nakešuje výsledok vašej stránky a keď príde užívateľ, ani sa nedostane na server, kvázi, nedostane sa do PHPčka, na Apache, absolútne. Varniš mu rovno dá nakešovaný výsledok, hej, čo je absolútne obídenie celého Drupalu, perfektné. Problém samozrejme, problémy sú dva, ako som povedal, pre anonymov iba funguje. Druhý problém je, že musíte si vedieť varniš nainštalovať. Varniš nemá nič s Drupalom, varniš je Apache modul, myslím, že Apache modul. A, sorry, nie Apache? Samostatný je, sorry. Treba si ho môcť nainštalovať, mať tie práva, nainštalovať si to, nakonfigurovať shared hosting, to asi nebude ponúkať, niektoré to majú v balíčkoch. Je integrácia, sú moduly do Drupalu, dva, robia takmer to isté, integrujú niektoré cache-ové tabulky do varnišu, a proste sú tam nejaké invalidačné nastavenia, ale varniš, na to sa treba určite pozrieť. Boost, by som povedal, že je alternatíva pre varniš, pretože keď nemáte možnosť použiť varniš, tak Boost je veľký záchranca. Totiž Boost robí prakticky to isté, filozofiou robí to isté, odloží si úplne celý result, celé HTML stránky, ako je vygenerované, si ho odloží. Jednoducho si ho odloží na file systém a keď príde užívateľ, nájde si ten správny file a dá mu ho. Rozdiel je oproti varnišu, že sa to dostane teda do Drupalu, pretože vôbec. Aha. Ale ten udělatel toho procesu to, že už přímo Apache se podívá. Máš pravdu, áno, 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 áno. Sorry, to som chvási šiel zavádzať, ďakujem. Už som dlhšie s Boostom nerobil. Áno, áno. Vybrať si medzi Varnišom a Boostom, neviem komu čo lepšie sedí. S obidvoma sa v Drupale dobre robí. Myslím, že ja mám aspoň dobré skúsenosti. Invalidácia kešek, tam je nastavenia, kedy sa majú invalidovať a tak ďalej. Memcache, Redis, ja mám viac skúseností iba s Memcacheom, s Redisom veľmi nie, ale podobná vec sú obidve na ukladanie key value párov, hodnot. Konkrétne v Drupale sa dá použiť na to, že si tam môžete uložiť napríklad niektoré kešky, ktoré nie sú veľmi podstatné, ktoré keď sa niečo stane s pamäťou, tak vás to nezabolí. Memcache modul do Drupalu automaticky pracuje s cache tabulkami, takže všetky cache tabulky vám môže hodiť do pamäte, čo je perfektná vec, veľmi rýchle. Ľahko sa s tým robí aj v kóde. Veľmi ľahko si myslím, že funkcia je Memcache, je to Memcache set, sa mi zdá. Kde si môžete sami ukladať svoje vlastné veci. Môžete si tam vyrobiť nejaký obrovský array, ktorý potrebujete používať aj na iných page loadoch, tam si ho odložiť a vyťahnuť, keď treba. Samozrejme, problém je to isté, čo pri varniši, musíte si ho môcť nakonfigurovať na servery. Entity cache. Zase veľmi dobrá vec. Out of the box modul, ktorý vyrobí cacheové tabulky pre všetky entity v Drupale. Prakticky ten modul treba len zapnúť. Nič veľmi s ním netreba robiť, pretože on si veci invaliduje sám na každý node save, alebo teda všeobecne entity save, alebo update, alebo delete, hocičo, si tie cache-ky invaliduje, takže ono sa to veľmi pekne refreshuje. Outcache, ďalšia vec. To je trošku už advanced, veľmi sa nechcem tomu dneska veľa venovať. Outcache je na cacheovanie pre prihlásených používateľov, keď nič z tohto nemôžete použiť, lebo väčšinou, hej, hlavne varniš a boost, odkladajú celú stránku. Od začiatku HTML-ka po koniec vám odloží celú stránku a vyťahne. Problém je, že som prihlásený, mám tam username. Skončil som. A
Outcache je presne na toto. S outcachem sa dá dosiahnuť to, že niektoré časti stránky sa kešujú. Toto už je hodne, hodne pracnejšie. Toto už není modul, na len ktorý sa zapne. Zdá sa mi, že je tam podpora na zo pár blokov z jadra, ale ináč treba s tým pracovať. Označiť mu, čo má kešovať, kedy má kešovať, ale toto už je trošku zložitejšia vec. Ešte som narazil na zaujímavú vec, cache expiration a warming. Je veľmi zaujímavý modul, volá sa cache warmer, ktorý pripravuje kešky, keď potrebujete napríklad v produkcii spraviť release a máte strašne veľa nódov a potrebujete spraviť že cache clear all. A teraz všetci, čo prídu prvýkrát na každý jeden kus obsahu alebo na každú page, budú mať pomalý page load, lebo nič nejde z kešiek a tak ďalej. Niekedy sa tomu nedá vyhnúť. Cache warmer urobí to, že ako keby hitol, on si pripraví tie kešky pre všetko, čo by ste normálne mali a pripraví vám to pre nejaký release alebo niečo také. Ešte by som sa vrátil ku blokom. Som jednu vec zabudol. Drupal v jadre podporuje kešovanie blokov podľa pre rolu, pre usera, page alebo globálne. Čo to znamená? Keď zaškrtnete, že blok je kešovaný globálne, tak vždy, keď sa zobrazí, pôjde tá istá jedna keška. Keď ho nastavíte, že pôjde pre page, tak na jednej konkrétnej page bude nakešovaný, na druhej bude iná keška. Pre usera, hej, každý user má zvlášť kešku a pre role to sa vysvetľuje samé. Problém je, že bloky toto nevedia nastavovať. Táto podpora, čo som práve vymenoval, je len v kóde. Keď si vy robíte vlastný blok, tak tam to máte na výber. Ale bloky v jadre toto nastavovať nevedia. Ale je úžasná vec, volá sa to, že blok cache alter pre toho, kto to chce urobiť v konfigurácii, alebo samozrejme v kóde sa to dá tiež, kde to pridá na administráciu blokov, vám to pridá field sets a tam si môžete na každom jednom bloku zvlášť nastaviť, ako sa kešuje. Takže problém totiž je, že poznáte stránku performance v konfigurácii, tam máte kešovať stránky a kešovať bloky. Zapnem si kešovanie blokov, paráda, všetko je rýchlejšie, akurát, že jeden blok má taký dynamický obsah, že sa strašne často refreshuje a content editory hlásia bug, že pridali sme nový content, ale v bloku sa to nezobrazuje. No, to máte kešky, ale to tam musí byť hneď a tak ďalej. Tak musím vypnúť kešovanie blokov. Tak idem do administrácie, konfigurácia, vypnem kešovanie blokov. No teraz, kurník, všetky bloky som vypol. Kvôli jednému bloku nemôžem kešovať ani jeden blok. Tento modul to teda rieši. Dá sa zapnúť kešovanie blokov, pre ten jeden blok ho potom špecificky vypnúť a ostatné môžu byť kešované podľa toho, ako potrebujete. Veľmi zvláštny problém je podľa mňa v Drupale z menu, hlavne mega menu. Ak máte mega menu, niekde v hlavičke napríklad, a máte tam, ja neviem, 50 položiek, tak si skúste niekedy vypísať, čo to obnáša, vyskladať to menu. Bez problémov sú to desiatky queries, takže napríklad to je perfektný use case, kedy treba prísť a zapnúť tamto kešovanie globálne, nech všetci dostanú menu z kešky. Databáza. Nechcem ísť do queries, nechcem sa s tým zaoberať dneska, ale devel asi poznáme modul, keď nie, tak ho treba rýchlo spoznať. Umožňuje vypísať si zoznam queries pri každom page loade, pod spodok stránky vám vypíše všetky queries, dá sa to zoradiť tak, aby najpomalšie boli na vrchu, môžete sa pozrieť, kde je problém, možno, že ľahko zistíte, že nejaký konkrétny view mi robí problém, treba ísť do neho, nastaviť si nejaké kešovanie, poprehádzovať filtre, ako som už spomínal, proste pozrieť sa na to, čo sa tam deje. Tabulkové indexy, keď sa dá niekedy, Drupal má indexov, ale niekedy sú situácie, kedy máte nejaký view, kedy sa oplatí vyrobiť index priamo ručne do databázy prísť a spraviť si index nad niečím, čo Drupal nemá, lebo robíte nejaké zvláštne joiny alebo... NoSQL, len spomeniem, ja som skúšal Mongo konkrétne iba. Je tu niekto, kto nepozná NoSQL, nevie, čo to je? Čo by som rýchlo vysvetlil? OK. NoSQL je databáza, ktorá nie je štrukturovaná ako MySQL, ktorá nie je relačná databáza,
ale je to databáza na základe kvázi dokumentov, kde skôr to funguje na báze flat, čo je flat? Áno, áno. Áno, áno. Hej, hej. Je ich viac druhov, ale každopádne sú, čo je flat po slovensky? Flat. No hej, sú ploché, hej, že nemajú relácie ako joiny, nemáte tak, nie sú tam tak joiny a referencie do nich sa boli skôr dokumenty alebo aj iné druhy, ale asi dokumentové sú, napríklad Mongo je dokumentové, to je asi jedno z tých známejších a teda v kontexte Drupalu sa integruje ľahko. Treba si nainštalovať Mongo databázu, čo je mimo Drupalu, to teraz nebudem rozoberať a je modul, ktorý sa integruje tiež priamo a v pohode prehodí kešové, niektoré tabulky do Mongo, napríklad typická štruktúra v Drupale, ktorá nepotrebuje sa pozerať s inými, joinovať sa a referencovať je watchdog. Ak sme nesvičli na syslog, tak napríklad môžeme ho svičnúť do Mongo. To je napríklad, alebo sessions sa dajú priamo s tým modulom prehodiť do Mongo. Ale no, to je trošku jeden z téma. Kód. Samozrejme, veľakrát je špagety kód, ale trošku idem, odbočím. Pekný kód. Čo to má s performancom? No nič, ale všetko. Totiž pekný kód, alebo rozumný kód a dobrý kód sa ľahšie udržiava, sa ľahšie refaktoruje a tým pádom aj ľahšie optimalizuje. A ľahšie sa hľadajú potenciálne chyby, potenciálne problémy. Takže veľmi by som odporúčil dodržiavať coding standard, používať nejaké rozumné IDčko. Nie až tak dávno som začal používať code sniffer. Ak to nepoznáte, veľmi odporúčam, veľmi vám to klepe po prstoch, že by ste mali pekný kód písať. A devel znova, dá sa vypísať si PHP execution time na spodku stránky. Keď robím na nejakom module a mám priemerné loady nejaké sekundu, dve a zrazu mi to skočí na 4 na nejakej page, tak niečo je zle, niečo som zle spravil, dá sa to vypisovať si to tam, nech si to sledujeme. Štruktúra kódu a modulov. Je dobré mať menšie module file, pretože Drupal ich skenuje veľmi často. Takže radšej vyťahovať kód do include fileov. Samotný Drupal to veľmi podporuje, napríklad keď si pozrite nejaké tutoriály, ako sa vyrábajú admin page alebo všeobecne hook menu, tak oni veľmi odporúčajú dávať to do page.admin.include alebo ako to majú page admin. Page include PHP? Nie, page include iba. Sorry, a admin include, tak, tie dva. Veľmi to aj oni podporujú. Ja som veľmi s všetkými 10 za, ja si robím veľakrát aj ďalšie include len tak sám od seba, pretože nechcem mať pomocné funkcie a veci, ktoré nemajú nič s hookmi spoločné, alebo teda sú len nimi volané von, nech čo najmenej kóduje tam, čo sa skenuje. To sú drobné veci, ale veľakrát aj to môže pomôcť. Sem som si dal aj premature optimization. No, predčasná optimalizácia kódu je nebezpečná vec. Hovoríme to síce o performance, ale chcem aspoň to spomenúť. Netreba príliš veľa času tomu venovať, lebo veľakrát sa stane, že optimalizujeme niečo, čo ani netreba. To som už trošku spomínal na začiatku. Práca s entitami. Spomenul by som špecificky jednu funkciu, alebo jednu vec. Field attach update je niečo, čo by mal každý Drupalový developer vedieť, čo píše aspoň trocha kódu, pretože saveovanie entít je častá vec, častý úkon, ktorý potrebujeme robiť. A problém je, že veľakrát zmeníme len jeden field v nóde a potom zavoláme node save. No a ono to zapisuje do všetkých tabuliek, do všetkých fieldových tabuliek, do samotnej nódovej tabulky úplne zbytočne. A na to je field attach update, aby sa zapísalo do tej tabulky, kde som niečo zmenil. Veľmi užitočné. Treba s tým trošku vedieť narábať, pretože netriggernú sa rúly, pretože node save sa vlastne nestane. Takže ak máte nejaké rúly, ktoré by sa mali potom stať, tak musíte predsa len použiť node save, alebo si ich triggernúť manuálne. Development.
To nemá nič s performancem samotného Drupalu. Veľmi mám rád tento obrázok. My Drupal nekompilujeme, ale sťahujeme databázy a clearujeme kešky a všeličo robíme, lokálne hlavne, čo je zabitý čas. Tak zo pár bodov k tomu, ako si pomôcť. Samozrejme hardware, nebudeme rozpitvávať, ale na starom nejakom počítači nevýkonnom to asi nepôjde dobre. Povedal by som, možno, že sa niekomu nebude páčiť, ale povedal by som, že Unix systémy, všeličo sa dá na Windowse spraviť, ja nie som absolútne Windows hater alebo niečo také, ale moja skúsenosť je pri porovnávaniach mnohých vecí, že jednoducho na Unix systémoch to ide rýchlejšie, ľahšie a bezbolestnejšie, ale to už je na každom. Odporúčil by som Aquia Dev Desktop alebo Virtual Machine. Nesnažiť sa nakonfigurovať si vlastný stack, lebo ja som úžasný guru a vytuním si to, už to za vás niekto spravil. Nerobte to. Fakt odporúčam Aquia Dev Desktop, porovnával som ho s niekoľkými lokálnymi stackmi, je o mnoho rýchlejší. Dokonca nedávno som narazil na skvelú virtuálku, ktorá používa Vagrant, už tu dneska Vagrant bol spomínaný, na spinupovanie virtuáliek a je to špecifické pre Drupal. Aj tak bol Aquia Dev Desktop rýchlejší, neviem ako. Fakt by som odporúšal teda to používať. Draž, to je veľmi podstatné, základná vec, ale viem, že mnohí ľudia ho nepoužívajú. Draž, ak niekto nevie, je command line nástroj pre Drupal, s ktorým sa dá základné veci, od základných až po dosť komplexných vecí, dá sa s ním sťahovať a zapínať moduly, clearovať kešky jedným príkazom, dá sa s ním revertovať featurey, exportovať featurey, vyrábať featurey, strašne veľa vecí a je to veľa rýchlejšie ako cez GUIko, tie refreshy sú pomalé veľakrát. Featurey, kto používa featurey? Nech viem, aký mám, dobre. Keď neviete, čo sú featurey, featurey sú modul na exportovanie konfigurácií z Drupalu. Vie to byť strašne, strašne pomalé pri veľkých stránkach, preto aj ten draž, cez draž sa s tým dobre robí. Trošku teraz si spravím reklamu. Features caching, už to nie je relevantné, pretože spravil som jeden patch do features, ktorý cacheoval zoznam features, manage feature stránky, pretože som robil na projekte jednom, kde som bol nutený mať asi 70 feature a page load trval 3 minúty a išiel mi odletieť laptop. A už to je irrelevantné, pretože dneska ráno sa ten patch tam dostal, takže už to budete mať všetci, keď si stiahnete novú verziu features. A to druhé features package settings je maličký modul, zase si robím reklamu, trošku sorry, ale úplne očividná vec, tie featurey sú, kto s tým pracujete, viete, že sú grupované a následne v interfejsi sú v takom poradí zobrazené. A veľakrát sa mi stalo, že moje custom featurey boli úplne na spodku, pretože projekt mal, čo ja viem, sa začínal na S-ko, jeho meno, a mal som to tak pomenované, bol to úplne na spodku a všetko ostatné bolo čekované skôr ako to, čo som ja potreboval čekovať. Úplný nezmysel. Tak som spravil, je to veľmi malý modul, dokopy nič to nerobí, maličká page, kde si to viete drag and dropnúť a budete mať svoje featurey prvé a viete aj tie ostatné vypnúť, nech sa automaticky nečekuje ich stav. Neodletí vám laptop, fakt, robil som na takom projekte, bolo to veľmi zle. DevLX, spomínané veci, lokálne devel na tie queries, slow queries hľadať, execution time PHPčka, XHProf na profiling, veľmi dobrý nástroj hľadať bottlenecky, čo je pomalé, či je to na hardware, či je to v databáze, či je to v samotnom Drupale, kde v Drupale, tam sa dá toho nekonečne veľa zistiť. A ešte keď som sa pripravil na túto prednášku, priznávam sa, nepoužívam tento modul Performance and Scalability Checklist, ale keď som sa pripravoval, som ho našiel a boli tam pekný zoznam vecí, niečo podobné, ako tu dneska ja mám. Aby ste nezabudli, je to modul, kde sú checkboxy, kde si viete odčeknúť, toto som už spravil, hento som už spravil a môžem ísť ďalej. Neviem, či som vyčerpal všetko, toľko to som ja mal pripravené.
keď to všetko spravíte, tak Drupal bude jak Sonic, rýchly. Možno nie. Ďakujem teda za pozornosť a nejaké otázky, ak máte, alebo diskusiu, veľmi rád. Nebola to dlhá prednáška, len pol hodinku som tu rozprával, takže máme čas. Keď nie, tak ďakujem za pozornosť. Veľmi ďakujem za diskusiu, pretože ja veľmi rád mám, keď sa dá diskutovať, keď nielen počúvame. A teda dúfam, že sa vidíme večer na pive.